Regionálna televízia Oravia vám aj po víkende prináša nové spravodajstvo. Ja vás vítam pri jeho sledovaní. A toto je sumár dnešných správ. Na International Maranatha Week pricestovali aj mladí ľudia zo zahraničia. Dôležitou osobnosťou podujatia bol pastor Peter Hocken. Oravské centrum mládeže pripravuje školu Biblie. Prihlášky môžete ešte zasielať do 15. augusta. Rozprávky a dobrodružstvo zažili malí návštevníci spolu so svojimi rodičmi na Oravskom hrade. Putovanie za princeznou bolo nebezpečné. Do dedín pod Babou horou je vstup kamiónov obmedzený. Sťažnosti obyvateľov priviedli samosprávu k ráznemu kroku. V Oravskej galérii je svet aj inde. Okrem iného tu uvidíte aj dokument, ktorý je potrebné rozšifrovať. Zuberčan Milan Mikláš vydal ďalšiu publikáciu 100 rokov v horách. Príbeh zachytáva život horárov v 20. storočí. Dokument a svet je aj inde. Takto sú názvy výstav, ktoré sú nainštalované v priestoroch Oravskej galérie. Bohatá expozícia rôznych námetov a techník dokáže osloviť široké spektrum verejnosti. Svoju tvorbu a zároveň aj životnú filozofiu predstavil v Oravskej galérii známy slovenský výtvarník a akademický sochár. Svet je aj inde je názov sochárskych cyklov, pomníkov vo verejnom priestranstve, ale aj komornej plastiky či veľkoformátových obrazov a grafických listov. Metaforický názov hovorí o vyjadrení nádeje, že krása spasí svet. Galéria sa snaží každé leto pripraviť pre návštevníkov zaujímavý titul. A tohto roku padla voľba na akademického sochára Milana Lukáča, ktorý je dlhé 10 ročia už, napriek tomu, že je to čerstvý 50-tník, etablovaným autorom. Okrem Lukáča sa svojimi dielami prezentuje aj Igor Faško. Výstava Dokument ponúka návštevníkovi nezvyčajný obraz reality. Autor komentuje okolie bez toho, že by ho kopíroval. Vo svojej tvorbe nezaprie ani oko architekta. A vlastne ten dokument potom vylúštime, že keď všetko poprekladáme, rozložíme a svojím spôsobom a svojím jazykom komentujeme, tak zistíme, že v tej maľbe nájdeme salaš, políčka, ovečky, jednoducho svet, ktorý ho obklopuje. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková. Oravské centrum mládeže pripravuje školu Biblie. Škola ponúka základné oboznámenie sa s Bibliou a jej obsahom formou prednášok, prezentácií, čítania a štúdia biblických textov. Štúdium prebieha na úrovni skupinovej, ale aj na úrovni malých skupín či osobnej úrovni. Zároveň vedie k vytváraniu spoločenstva liturgického a k prehlbovaniu medziľudských vzťahov. Pilotný projekt bude rozdelený do 8 víkendových blokov. Rozprávkový svet plný fantázie a zázrakov mali možnosť zažiť aj tí najmenší spolu so svojimi rodičmi na Oravskom hrade, kde bola pre nich pripravená dobrodružná výprava. Nebezpečné putovanie za kráľovnou si mohli vychutnať malí návštevníci uplynulý piatok. Čakali ich tu škriatkovia, vodník, víly, ale aj čarodejnica a čerti. Všetci však pomáhali deťom oslobodiť hrad. Deti sa dnes dostanú do hradu, v ktorom vládne Čierna kráľovná, dostanú pri vstupe mapku a ich úlohou bude odkliať princeznú, ktorá je uväznená v najvyššej veži. Ja som sa tu objavil ako lesný škriatok, ktorý slúži kráľovne prírody. No a mojou úlohou je privítať všetkých malých aj veľkých návštevníkov na našom hrade a priviesť ich za samotnou kráľovnou, ktorá im... A aby sme odkliali kráľa, tak deti prichádzajú za mnou. Som vládkyňa prírody. No, škriatok, no. Budeme po lese, hľadáme motýle, strašíme detiska. Oravské múzeum sa svojimi akciami pravidelne zameriava na viaceré generácie. Večerná prehliadka pre deti bola obohatená kultúrnym programom. Divadelné predstavenia spestrili celkovú atmosféru. Tak im dáme ešte jednu šancu. Dáme vám úlohu. Ticho! Musím sa sústrediť. Interaktívnym spôsobom mohli návštevníci spoznávať slovenské rozprávky, ale aj historické priestory Oravského hradu. Wow, to je super. Z Oravského podzámku pre televíziu Oravia Monika Huráková.
Tak vám držím palce, bežte ďalej do hradu, deti, a vyslobodte náš hrad. Dovidenia. Sťažnosti obyvateľov na kamióny v Oravskej polohore sa množili. Samospráva preto pristúpila k ráznemu kroku. Viac tu majú povolené iba autobusy a nákladiaky zvážajúce drevo z hôr. Nákladné autá však majú obmedzenia. Jazdia len po slovenskej strane počas pracovných dní a pracovnej doby. Zákaz vjazdu vozidlám nad 7,5 tony platí už aj v Zubrohlave. Cez deň ľudí doprava neruší. Zahraničné kamióny prechádzajú obcami len v noci. Uplynulý týždeň sa v Dolnom Kubíne konalo podujatie pod názvom International Maranatha Youth Week, na ktorom sa stretli desiatky mladých ľudí z rôznych štátov a rôznych vierovyznaní. Desiatky katolíkov, protestantov, mesiánskych židov či mladí z letničnej cirkvi sa zúčastnili medzinárodného ekumenického stretnutia v Dolnom Kubíne. Volám sa Fabián, som z Nemecka. Čo sa mi tu naozaj páči, že sa rôzne vierovyznania stretnú a môžeme sa naučiť niečo jeden od druhého. Zaujímam sa o jednotu a preto som prišiel na toto miesto. Pre mňa zvlášť ako mesiánskeho žida je to zaujímavé byť súčasťou cirkvi a hnutia jednoty. Unity of the church. I'm from Germany and I'm a Catholic and I come here because I love. Som z Nemecka a to, čo sa mi tu páči, je to, že zakúšame Boha na osobnej úrovni. A páči sa mi aj, že sa môžeme medzi sebou učiť komunikovať, aj keď sme z rôznych národov. V programe nechýbali prednášky, chvály, ale i spoločné výlety a zábava. Prednášajúcim bol Peter Hocken, rímskokatolícky kňaz pôsobiaci v Rakúsku. Prednášky sa zameriavajú na celkový Boží plán, od stvorenia cez vykúpenie až po večnosť. Ekumenické stretnutie sa snažilo zjednotiť národy a vierovyznania a vytvoriť tak spoločenstvo jednoty. To, čo nás spája, zatiaľ nie sú teologické duchovné pravdy, ale to, že milujeme toho istého Boha a snažíme sa mu slúžiť. Na záver sa všetci prítomní zúčastnili šabatovej večere. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Monika Huráková. Milan Mikláš vydal ďalšiu publikáciu pod názvom 100 rokov v horách. Zuberčan má na svojom konte aj knihy Premeny Oravy, Zrodenie nového chleba či Roháče, ako ich nepoznáme. Nová publikácia je ilustrovaná a doplnená fotografiami či perokresbou s lesníckymi a poľovníckymi motívmi. Príbeh zachytáva život horárskeho rodu v 20. storočí. Orava Alternatív v Podbieli na Františkovej huti sa pomaly, ale isto dostáva do povedomia fanúšikov gitarovej muziky. Tentokrát si počas sobotného večera prišli na svoje takmer všetci. Dramaturgia jednodňového festivalu Orava Alternatív je postavená na gitarovej rôznorodosti, pričom je dotvorená nádherným prostredím Františkovej huty. Za pomoci obcí Nižná Podbiela podbielanského urbáru sa tak mohlo uskutočniť podujatie, ktoré nechce zdieľať komerčný nádych iných festivalov, a to sa aj podarilo. Orava Alternatív široko spektrálne zmapoval hudobný názor počnúť folkom a gospelom či black death metalom končiac. Diváci sa tak za priaznivých poveternostných podmienok mohli vytešovať z kapely Tweeters a Roba Huleja bandu, ale aj z tradične pozývaných Brainscan heavy metalových Astakus či najextrémnejšej metalovej forme na placi Infer. Zdá sa, že tá lokalita Františková huta sa, tak povediať, pre Orava Alternatív stabilizovala. Prvý ročník sa konal priamo v Nižnej. Tak ako zatiaľ hodnotíš ten festival tesne po? Na tretí ročník je to celkom fajn. Čakali sme síce väčšiu účasť, keďže bolo super počasie, ale ako celkovo dopadlo to veľmi dobre. A čo sa týka Františkovej hute, je to veľmi dobrá lokalita, čo sa týka prostredia, čo sa týka dostupnosti ľudí. Je to fajn. Väčšina slovenských festivalov sa stále borí s tým problémom, že jednoducho nie sú ľudia, nie sú peniaze. Prečo sa ten festival Orava Alternatív robí zadarmo pre ľudí? Tak viete, ako fungujú festivaly, žiaľ Bohu, nemôžeme si dovoliť vybrať vstupné kvôli tomu, že by nám stúpili náklady na oplotenie, na agregáty, na všetko možné, takže sme to urobili v spolupráce s obcov Nižná, ktorá nás finančne podporila. Za čo samozrejme ďakujeme a dopadlo to tak, ako dopadlo.
Pozitív je na takýchto podujatiach viac než dosť. Aj preto by organizátori Orava Alternatív túto nezištnú akciu radi zakomponovali do kultúrneho kalendára Oravy v rámci kultúrneho leta, ale aj samotných obcí Nižná a Podbiel. Potenciál rozvoja tu bez pochyby je. Ochota kapiel hrať za minimálne honoráre takisto. Už len nájsť adekvátne pochopenie a nadhľad v rade poslancov obecných zastupiteľstiev, však ide v prvom rade o hudbu. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. A na záver je tu ešte predpoveď počasia. Utorok bude malá, miestami prechodne zväčšená oblačnosť, na viacerých miestach zamračené. Nočná teplota 8 stupňov, najvyššia denná teplota 19 stupňov. V stredu nás čaká malá, miestami prechodne zväčšená oblačnosť. Ojedinele najmä na severe prehánky. Nočná teplota 5 stupňov, denná teplota 18 stupňov. Vo štvrtok bude jasno až poloblačno, nočná teplota 9 stupňov, denná teplota 21 stupňov. V piatok nás čaká malá, miestami prechodne zväčšená oblačnosť. Ojedinele prehánky. Nočná teplota 9 stupňov, denná teplota 23 stupňov. Ja vám prajem príjemný zvyšok týždňa a dovidenia v piatok.